Lucia. Ahoj Michal. Rád tě zase vidím po nějakém čase. Já bych ti chtěl vlastně poděkovat, že jsi přijala tady to pozvání, aby si nasdílela s posluchači, co jsi vlastně odnesla z našeho talentového výcviku, kterým si prošla před nějakým časem. Tak vlastně, jestli se tě můžu požádat, jestli si můžeš představit, říct, co děláš, tak budu rád. Áno, veľmi rada a ďakujem pekne za pozvanie. Takže moje meno je Lucia Komiňáková a pracujem v IT firmách, konkrétne v takých dvoch IT firmách. Jedna moja domovská firma je Software House, kde mám na starosti strategické riadenie ľudských zdrojov. Veľmi rada pracujem skôr s pojmom ľudského potenciálu, lebo slovíčko zdroje nie je niečo, s čím som ja úplne teda stotožnená a ono to pekne nadviaže aj na to, prečo bol v podstate tento tréning pre mňa veľmi prínosný. A v druhej firme, ktorá sa zaoberá security témami, tam mám na starosti najmä hiring. Čiže pôsobím dlhodobo v IT oblasti, teda HR a plus pracujem ako externý mentor, konzultant pre opäť témy v oblasti HR pre rôzne drobné firmy, ktoré začínajú a potrebujú nastaviť štandardy firemnej kultúry, zadefinovať si hodnoty, majú povedzme nejaké témy, ktoré nemajú zastrešené a potrebujú odpovede na nejaké otázky, kde akoby čerpám už zo svojich dlhodobých skúseností. Rozumím. Ty si vlastně tady ten výcvik talentový končila někdy před 2 lety. Pamatuješ si ještě, co si tedy od toho čekala, když jsi vlastně hlásila tady do toho výcviku? Pamätám si, že emócia, ktorá bola vlastne za tým, prečo som sa prihlásila, bola veľká zvedavosť. Tá zvedavosť vznikla pred rokmi na jednej konferencii, kde mi veľmi zarezonoval výrok. Možno ho teraz budem akože úplne parafrazovať. Je to ten výrok, ktorý sa prisudzuje Einsteinovi, vraj to nepovedal Einstein, ale typu neučiť rybu lietať a vtáka plávať, pretože zomru s pocitom, že boli nedokonalí, že boli priemerní. A už vtedy mi zarezonovala tá myšlienka, lebo vždy som sa pozerala na ľudí naozaj, že takým tým individualistickým pohľadom a od malička som nemala rada ako keby úplne také výrazné škatulkovanie ľudí a prisudzovanie im nejakých dominantných vlastností, že on je taký, on je hen taký, skôr naozaj tak situačne vnímať to správanie. A toto vzbudil, vlastne keď som potom videla a pravdepodobne som na to narazila, neviem, či cez internet alebo cez jednu známu, áno, bolo to konkrétne cez jednu známu, ktorú teda asi nebudem menovať, alebo môžem, je tu Janka Švárna, a ktorá sa zúčastnila tohto výcviku a viedla, alebo mala nejaké také YouTube videá a to ma priviedlo k tomu, že som sa prihlásila do Talentworku, aby som ukojila túto zvedavosť, že akým spôsobom sa dá viac spoznávať alebo nejako metodicky spoznávať ten ľudský potenciál práve preto, aby sme aj vo firme neučili ryby lietať a opice plávať. Super. Takže moje očakávania boli dozvedieť sa viac. Rozumím. Takže šla se dozvědět víc a kdybys měla zhodnotit jako nějaké výstupy pro tebe, které se vlastně díky tomu přetavily, díky tomu výcviku do nějakých dovedností. Dokážeš vyjmenovat jako 2, 3, 4? Skúsim. Čiže očakávanie dozvedieť sa viac bolo naplnené. Dá sa povedať, že to očakávanie bolo nejakým spôsobom až prekonané, pretože jednak som sa dozvedela viac o sebe a zároveň to, čo som potrebovala pre prácu s ľuďmi, pre nejaký mentoring, pre veci, ktoré riešime v tíme. Ak by som mala vymenovať nejaké také 4, ako si to zadefinoval, nejaké také 4 praktické momenty? Alebo... No, dovednosti. Jo, něco, co se ti přetavilo do toho, že to umíš používat ve svém životě nebo v práci. Určite viac taký vedomejší prístup pri vnímaní ľudí a pri tom, akým spôsobom myslia, konajú, realizujú sa. A veľmi mi pomohli individuálne konzultácie, pretože vlastne po ukončení tréningu tá prvá práca bola formou individuálnych konzultácií s ľuďmi, ktorí sa o to začali zaujímať. Mali informáciu, že niečo také som absolvovala, tiež boli zvedaví a zároveň im to prinášalo nejaký úžitok. Čiže
vedením tých konzultácií ako keby sa prehlbovala tá znalosť v tom vedomom vnímaní toho, ako sa niektoré tie silné stránky môžu prejavovať v kontexte tých individuálnych životných príbehov tých jednotlivých ľudí. A zároveň ma to ako keby naučilo, alebo prehlbilo mi to poznanie o tých vzájomných súvislostiach medzi silnými stránkami. Čiže naozaj, že čím viac konzultácií, čím viac vedomej práce s týmto, mi to prinášalo čoraz viac také ako keby hlbšie poznanie a prienik do tých tém, ktoré som sa ako keby teoreticky mohla naučiť na výcviku, respektíve nielen naučiť, ale aj zažiť. Ale naozaj, že to boli také začiatky a až v tej praxi tým prehlbovaním vnímam viac ako keby to ovocie. Už aj v tom, že ja sa v tom získavam ako keby taký väčší pocit sebavedomia a opäť ešte aj taký väčší pocit takej pokory voči tomu, počúvať tých ľudí, vnímať ich a ponúkať im skôr vhľady o možnom prepojení tých silných stránok. Čo bolo veľmi akoby také, že ďalšia vec, ktorá nastala, ani by som to nenazvala ako zručnosť, ale taká verifikácia niektorých vecí cez, povedzme, ten report a cez ten výstup. Poviem príklad, že mám 2 kolegov, s ktorými vedieme hiring. A veľa sa potom rozprávame o tých ľuďoch. Spolupracujeme spolu okolo 10 rokov, čiže naozaj tam už sme na nejakej vlnovej dĺžke a konkrétne s tými 2 sa mi fantasticky viedli pohovory. Dá sa povedať, že fantasticky sme si rozumeli pri tom, ako sme potom interpretovali výsledky z tých výberových pohovorov a potom sme zistili všetci teda, že máme silné individualization a tak sme si povedali však akože jasné, hej, že preto je to pre nás také prirodzené vnímať tú jedinečnosť človeka a keď sme si vo firme urobili tieto testy na silné stránky, tak je veľmi príjemné si niekedy zažívať tie momenty, že si tak ako keby pomenujeme veci, o ktorých ako by sme vedeli, vnímali a teraz to máme teda čierne na bielom na nejakom papieri a si to vieme tak ako keby implementovať do toho vlastného života, dať tomu taký, že check. Takže myslím, že akýkoľvek test, to je zase taký ten môj pohľad na prácu s ľuďmi, je podklad, ktorý sám o sebe má nejakú výpovednú hodnotu, ale tá implementácia do toho vlastného života, to je ten úžitok, ktorý potom človeku prináša a hodnotiť ľudí podľa testu je, dokonca považujem za úplne nie celkom správne, nech je to akýkoľvek test, ale práve práca s tým podkladom, s tým človekom je to, čo prináša úžitok. Takže keď aj niektorým kolegom vyšli tie testy a teraz začali ako keby sa rozprávať, tak ja som taký hen, taký onaký a to bol ten moment úplného zastavenia. Vravím, že ako pozor, to, že máš nejakú predispozíciu alebo proste máš niekde zadefinovanú silnú stránku, ešte neznamená, že to máš v tej zvládnutej forme. Poďme sa pozrieť do tieňa tohto talentu a že to spoznávanie nastáva práve už sa opakujem práve tou implementáciou do toho vlastného života. Souhlas. A rozumím, to znamená, že to jsou ty dovednosti, jsou s tím spojené i nějaké změny tvého přístupu, jako před a po? Jo, protože ty si vlastně teďka už část věcí řekla, že ohledně toho rozvoje, že to je něco, co tě vlastně pronásleduje jako dlouho. Ano. A to byla jenom jedna z těch částí. A vnímáš tam nějaké další změny, které bereš jako zásadní? Nebo že by to něco nastartovalo, jo, co jsi předtím nedělala a najednou si začala dělat? Áno. Ja mám takú... Jedna z hodnot vo firme je ľudskosť, ktorú máme my, teda v Essential Data. A začala som vytvárať takú ako keby koncepciu okolo tej hodnoty, že poprvé, že čo znamená ľudskosť a čo je také učenie sa ľudskosti. A teraz to premostím vlastne k tomu, že jedna z takých výraznejších zmien bolo napríklad zavedenie mentoringového programu, kde som našla ako keby odvahu začať školiť. A jedno z tých školení ľudskosti je tento mentoringový program, ktorý sa skladá z nejakých 6 workshopov a kde vychádzame práve z
výsledkov týchto talentových profilov. Je to pre mňa veľmi taká zaujímavá životná fáza, lebo s tým, že vnímam, že máme vo firme také celkom psychologické bezpečie, tak tých 15 ľudí si vidí do týchto svojich reportov, urobila som všetky tie tímové reporty a dochádza tam k intenzívnemu zdieľaniu. A napríklad už len toto zdieľanie je pre mňa veľké také priblíženie sa k tej hodnote ľudskosti, lebo to znamená, že pochopím akoby viac seba a keď pochopím viac teba, tak nás to zbližuje. A považujem to za veľmi taký ako keby zbližujúci nástroj a vidím to aj v tej praxi, že ľudia, ktorí tak akoby si možno menej rozumeli alebo a ty si taký výbušný a tebe to tak dlho trvá, zrazu chápem, ty si to potrebuješ premyslieť. Ja aj ten tvoj aktivátor už z teba vychádza, lebo rýchlo to chceš premeniť na niečo, že prináša to ľuďom, že považujem to za jeden z takých nástrojov vytvárania mostov. A tým, že sa teda pohybujem v tej IT branži a naozaj, že veľmi veľa mojich kolegov máte také strategické talenty, ktoré potrebujú veľa ako keby premýšľať, tak im je veľmi užitočné to vidieť. Mať tam tie čísielka, vidieť tie váhy tých jednotlivých talentov, že si to tam tak listujú a vidieť, že ich to baví. Že možno bez toho, ale to je iba taká hypotéza, by im to nedávalo až taký zmysel, ako keď to majú tak vizuálne vedecky pokryté a môžeme sa o tom tak serióznejšie rozprávať, že je to viac tak verifikované ako fakt. Dokonca jeden kolega, ktorý má veľmi strategické talenty, prišiel za mnou a mi vraví, že Luci, že ja som asi také 3 hodiny na internete, ja viem, silný input, si študoval rôzne zdroje a YouTube videa a poviem ti, že ono, to ako, má to niečo do seba. Je za tým naozaj veda. A viem, že áno, môžeme pokračovať ďalej. Takže čo mi to prinieslo, ako odvahu k takému mentoringovému programu, odvahu ako keby šíriť tú ľudskosť u nás vo firme aj takýmto spôsobom, že sa máme možnosť viac poznávať cez vedecký nástroj. Super. Jo, souhlasím, že u těch technicky myslících lidí, to, že to má nějaký vědecký základ, že je možné se o něco opřít, tak je pro ně velmi užitečné, takže to je skvělé. Současně je tam právě ta druhá věc, že já tam vlastně vnímám jako napojku potom na emoce a že to je za mě, v mojí zkušenosti je to i velký otvírák do nějakého jako emočního světa a rozvoje a posouvání těch věcí. Jak to vidíš tam? Áno. Poviem to takto, že ako keď si predstavíme ten ľadovec, ktorý je nakreslený, myslím, že aj ty si nám predstavoval tú schému a tým som aj začínala tie workshopy, že my sa budeme pohybovať niekde na hladine a tesne pod hladinou pri pomenovaní tých silných stránok, pretože to, čo nás silne ovplyvňuje a napája sa potom aj na to, ako realizujeme svoje talenty, sú hodnoty, emócie, traumy, strachy a tak ďalej. A cez tie emócie vlastne máme možnosť ako keby zavnímať aj v tej praxi tie silné stránky alebo kde sa pohybujeme v rámci tých silných stránok, prípadne tých slabších alebo menej intenzívnych talentov. Čiže emócie sú asi najlepší pomocník pri prežití si a zažití tých talentov v tej praxi. Čiže tam najmä pracujeme pri tých individuálnych konzultáciách, kde sú veľmi na mieste otázky, kedy, kde sa ako cítiš, čo ti to chce akoby odovzdať. A ide to naozaj cez konzultácie o tých silných stránok. Je to veľmi úzko prepojené vlastne aj s tými emóciami. Skvělé. Je tam něco, co si říkáš, že raději by bylo, kdybych na takový výcvik nešla? Protože, nevím, něco. Mě to změnilo až moc a teďka s nějakýma lidma si nerozumím. Nie, skôr by som povedala, že celkovo nejakým takým môjim vlastným programom rozvoja prešla som viacerými rôznymi programami a jeden z nich je teda tento, že tieto poznatky mi umožňujú práve získavať nejaký taký flat náhľad aj na situácia ľudí, kde možno nie je sympatia nejakým spôsobom výrazná, alebo prípadne, kde sme boli v nejakom silne opozičnom vzťahu. A
napríklad tie vzťahy sa zmenili. Tam som si zažila to, že keď človek ako keby niečo zmení sám v sebe, naozaj aj tá realita sa začne nejakým spôsobom meniť. Keď to znie ako teória s súčasťou nejakej motivačnej literatúry, človek si tak povie, že bullshit, ak môžem byť tak jemne vulgárna. A zrazu, keď akoby sa tak pozrie dozadu, alebo v rámci nejakej retrospektívy, že povedzme jeden človek v mojom okolí, s ktorým som mala veľmi napätý vzťah, bol to pracovný vzťah, kde bol výrazný fokus na čísla, prísnosť, pravidlá. Ja vnímam, že sme sa priblížili aj ako keby retorikou. Zrazu ten komunikačný flow je o mnoho príjemnejší, ale v momente, keď ja som začala pracovať so svojím vnútorným postojom smerom k nemu a vnášala ako keby do komunikácie viac pochopenia, vnímam, že sa to isté deje aj na druhej strane bez toho, že by som to vyžadovala, alebo že by som voči tomu mala nejaký naliehavý postoj. Čiže toto mi tak verifikovalo ako keby tú motivačnú frázu, že zmeň seba, začne sa meniť svet okolo, že funguje to. Osobne vnímam, že to vie fungovať takto medzi ľuďmi, ale tá zmena vo vnútri musí byť naozaj veľmi taká autentická. A naozaj opäť vrajím, že na tej skôr emočnej úrovni totálneho nejakého prijatia, než na tej mysliacej, že takto to chcem a takto to bude. Samé chcenie alebo tá myšlienka sama o sebe nestačí. A spravidla, aspoň u mňa tá zmena sa diala naozaj takže veľmi postupne a cez širokú škálu rôznych emócií, ktoré mi prinášali teda nejaké posolstvo. Ale k čomu smerujem, že aj vnímanie toho, že možno prečo je niečo pre neho dôležité a ako to možno vníma, možno má silné to, alebo proste viac mi to tak ako pucla nejako zapadlo a čím viac máme možnosť pochopiť niektoré veci, tým pádom tie sociálne situácie sú nám také menej nezrozumiteľné a dokážeme sa v nich lepšie orientovať. A tento výcvik určite k tomuto výrazne napomohol. Děkuju. Jak hodnotíš vlastně ten průběh toho výcviku? Jo, to znamená, že on měl nějakou strukturu, jo, bylo tam jako teorie, ale potom spousta jako individuálních úkolů, sdílení s účastníky. Jo, bylo tam jako, prošli jste mimo Gallup i nějakými dalšími měřeními, jo, na nějaké jako audit činností, nebo prostě hodnoty, nebo prostě další věci. Jak to vyhodnocuješ, jako vnímáš to, jak moc to vlastně vnímáš jako skutečný výcvik, jo, který tě jako k něčemu vycvičil a vytrénoval, nebo jo, jestli to tam vidíš, nebo nevidíš, nebo to bylo víc školení, jak se na tohle díváš? Keď som do toho išla, veľmi som váhala, pretože bol online, keďže bola vlastne pandemická doba, tak to, čo som zvažovala, že či do toho ísť alebo neísť, bol skôr čas. Či nepočkať, kým nebudem mať možnosť opäť zažiť to osobne. Takže s takou miernou skepsou, pretože ja mám naozaj že veľmi rada akékoľvek stretnutia, ktoré sú naživo, umožňujú mi to lepšie navnímať situáciu ľudí, cítim sa v tom oveľa príjemnejšie. Ale rozhodla som sa aj vlastnou teda zvedavosťou a nedočkavosťou, že teda idem aj do tej online formy. A tým začnem, že to bolo pre mňa naozaj že veľmi príjemným prekvapením, ako perfektne si to všetko manažoval v rámci tých skupín. Že to malo proste dynamiku, malo to spád. Zároveň vedel si, teraz konkrétne hovorím o tebe, Michal, lebo to som obdivovala, vnímať rôzne dotazy, prepájať to, ako byť veľmi, veľmi prítomný na tom a ponúkať odpovede na tie otázky, ktoré tam padali. Celý deň mi vždy zbehol veľmi rýchle, čo je opäť len taký dobrý signál toho, že nebol tam priestor na nudu. Malo to naozaj spád a disciplínu, proste načasovanie. Čiže samotný ten spôsob vedenia online výcviku bol pre mňa prekvapujúco príjemný a zaujímavý. A čo sa týka obsahu, že keďže sú to témy, ktoré ma zaujímajú, tak bolo veľmi ľahké mať na to ten fokus, bolo veľmi ľahké pre mňa si tým prejsť, pretože ma to veľmi bavilo. Takže naozaj najlepší online výcvik, aký som doteraz mala. A to vysoko, a stále platí to, že preferujem priame osobné stretnutia, meetingy a takéto školiace aktivity. A napriek tomu, že to bolo online, akože 10 z 10. Děkuju.
No já mám tu výhodu, že jsme předtím se živili online vzděláváním, takže já jsem se to učil o 10 let dříve, než přišla pandemie. Takže mi to přijde jako normální věc, prostě už hodně dlouho. No. Ano. Přece jenom ono to byla nějaká, stálo to 50 000 přibližně, že jo, tak nějak. Já přesně nevím tu částku, kolik to stálo před 2 lety. Jak to vnímáš z hlediska investice, jo, protože nevím, jestli ho platila firma, nebo si to platila sama. Jo, jako vnímáš tam, že se to v něčem vrátilo, ať už tobě nebo té firmě? Je to něco, co by se dalo jako znova bez problémů, nebo naopak ne? Jak to vidíš? My máme vo firme taký participatívny systém na čokoľvek, aby sme sa trošku aj ubránili také hedonistickej adaptácii, že človek dostane všetko na tacke, čiže ja som to mala hradené tak 50-50. A priznám sa, že premýšľanie v číslach nie je moja silná stránka, analytical na konci. Čiže ale ak to vezmem aj z toho číselného hľadiska, keďže som začala realizovať a začala som robiť aj individuálne konzultácie, prípadne teraz mám možnosť začať jeden externý školiaci program pre inú než domovskú firmu, tiež na takú prácu s manažérmi, tak môžem povedať, že sa mi to finančne vrátilo. Nie je to niečo, čím sa primárne živím, je to niečo, čo ak robím mimo firmy, je na úrovni naozaj, že hobby, a keby som nemusela, tak ja by som to robila aj zadarmo. Hej? Ale vážim si svoj čas a všetko, ale vravím, je to jedna z vecí, ktorú si viem predstaviť aj robiť zadarmo. Teraz neviem, že či to môžem do eteru, tým chcem skôr zvýrazniť to, že vidím v tom zmysel učiť ľudskosti alebo byť takým tým sprievodom pri rozoberaní týchto tém. Čiže finančne sa mi to vrátilo, ale viac vnímam ako takú investíciu do tej mojej životnej cesty. Pretože keďže verím tomu, že cesta je cieľ, tak využívaním ako keby toho najlepšieho zo mňa, alebo práve tých vecí, kde zažívam flow toho, čo ma baví, mi svojím spôsobom tiež prispieva k tomu takému zmysluplnému pocitu v živote. A toto je možno vlastne taký ten druh investícií, ktorý vnímam, že aj prostredníctvom tohto môžem akoby šíriť ďalej. Děkuju. Komu bys to doporučila tady ten program? Určite ľuďom, ktorých bavia tieto témy, ktorých baví z môjho uhla pohľadu naozaj, že tá práca s tým ľudským potenciálom, ktorých baví rozprávať sa s ľuďmi, počúvať ľudí. Ja by som to odporúčila všetkým manažérom, alebo teda HR manažérom, ktorí sa nepozerajú na ľudí len ako na zdroje, ale ako na ľudí s ich naozaj že veľkou špecifickosťou. A práve tento nástroj im môže tiež napomôcť v identifikácii niektorých zložiek alebo nejakej časti týchto ľudí a potom pracovať pri vytváraní tímov, to vie byť veľmi užitočné. A nehovoriac, aké to vie byť fantasticky užitočné pri takých mediačných alebo takých tých rozhovorov, kde niekedy vnímam, že robím ako keby iba prekladač. Že v podstate dvaja rôzni ľudia ako keby potrebujú iba proste ten prekladač a nie tú umelú inteligenciu, ale ten ľudský prvok, ktorý dokáže ako keby naozaj počuť, čo reálne hovorí jedna strana a potom preložiť, aby to v jazyku tej druhej strane. A tiež, keď vidíš potom výstupy alebo reporty tých ľudí, tak vieš, kde môžu potenciálne nastať tie prekážky v tom pochopení. A aj prostredníctvom ako keby toho im dovoliť, aby si viac teda porozumeli. Čiže keď, ja som sa možno trošku zamotala, že komu odporúčiť ľudí, ktorých úprimne a skutočne baví pracovať s ľuďmi a pozerať sa na ľudí ako na ľudí, nie ako na zdroje. To je hezké. Skvěle. Co bys ráda řekla, co nezaznělo? A myslíš si, že by bylo vhodné to říct na závěr? Že človek je viac ako jeho report o silných stránkach, ale to už zaznelo. Čo nezaznelo?
Ešte možno, ale poviem to iba inak ako niečo, čo som povedala, že aj v dnešnej dobe teda umelej inteligencie, ktorá nám uľahčuje veľmi veľa vecí, si tak nejako myslím, že ľudia budú viac akoby preferovať naozaj takú tú človečinu v každom človeku. Ťažko sa definuje, že čo je to teda skutočne to ľudské s veľkým T. A akákoľvek cesta poznávania seba a cez seba potom aj iných ľudí je možno aj taká zručnosť ďalšieho obdobia, ktorú je fajn si pestovať. A výcvik, talentový výcvik alebo v podstate tieto témy tomu môžu veľmi napomôcť. Aby sme akoby naozaj že nezabúdali byť ľuďmi a zaujímať sa o ľudí. V tej ich ľudskej podstate. A ešte na Slovensku sa hovorí, že je také porekadlo, že poznáš chleba, vidíš chleba. Že to je to, že ak máš niečo vedome poznané, tak to dokážeš potom ľahšie ako keby rozpoznávať v tej realite a lepšie tomu porozumieť. A porozumenie je cesta len k nejakému zbližovaniu. Je to v podstate cesta k mieru, keď to povýšim ako ešte do niečoho vyššieho, ale to nás nejakým spôsobom ako ľudí zbližuje. Moc hezká tečka. Děkuju, Lucia. Ďakujem aj ja. Hodně spokojených klientů a spoustu lidskosti. Ďakujem krásne a ďakujem aj tebe. A pozdravujem celý Talentwork. Děkuji. Pekný deň.